hlavy depozit Holíckeho zámku tento rok otvoril svoje brány i umelcovi Petrovi Konečnému. Ide o jeho 8. výstavu. Nesie názov Personál holokaust. Už samotný názov veľa napovedá. Téma, ktorá je pre mnohých tabuizovaná a pre iných zasa stále čerstvá a bolavá. Samotný autor výstavy ju vníma ako jednu z dôležitých tém. Chcel by som venovať túto výstavu, to som ešte nikdy neurobil, dnes to chcem urobiť, venovať svojej mame, ktorá v čase, keď čakala na svojho otca, či sa vráti z koncentračného tábora, sa hrávala so svojou sestrou pred dverami miestnosti, kde boli schované dve židovské rodiny. V stredu pri slávnostnej vernisáži sa prítomným prihovoril i kurátor výstavy Martin Vančo a primátor mesta. Počasie nám preje, keď tu môžeme byť v takýchto ľahkých outfitoch, lebo je to outdoorová akcia, vonkajšie podujatie. Ja si myslím, že tá atmosféra tu bude perfektná a že si tu užijeme nielen ten koncert, ale aj potom samozrejme tú výstavu, ktorá je venovaná téme holokaust. Roky chodie vám vždy 9. septembra do Serede, do parku, kde si pripomenieme tieto nie najšťastnejšie roky našej novodobej civilizácie. Je to čosi hrozné. Táto výstava nie je úplne negatívna, zameraná na túto tému. Je viac menej osobnou výpovedou umelca na jednej strane na túto historickú tému, ktorá vlastne súvisí aj s jeho rodinným zázemím, že jeho dedo bol tejto konfesie a vlastne časť výstavy, ktorá je rozdelená vlastne na dve sekcie, tá ľavá je venovaná tým historickým udalostiam a tá pravá je súčasným udalostiam a súčasným vlastne dejom, ktoré zažíval umelec v poslednej dobe, tiež prenasledovanie, ktoré by sa dalo porovnať s takým prenasledovaním tohto národa. Okrem prezretia si obrazov sa mohli prítomní započúvať do nôt orchestra. Samotný autor, Peter Konečný, je tiež jeho členom. Orchester spríjemnil nielen vernisáž, ale celé stredajšie popoludnie všetkým, ktorí zavítali do areálu zámku. It had to be you. It had to be you. You wandered around and finally found somebody who I see, might never be here.